Ľudia, dneska ideme hrať Brawl Stars. Dneska to bude už aj s Nikom. Dneska už sa mu dá. Takže podľa mňa minulé video to bol taký dobrý opening. Dobrý spray nám padol. Rovno si ho teraz idem dať. A ideme hrať inak aj s Nikom. Takže Niko. Ahojte. Dobre, to je jedno. Dobre, ideme hrať aj s Nikom, ľudia inak. Pozdrav, Niko. Ahojte. Možno ste to počuli dvakrát, to nevadí. Som si upgradeol Surgeho. Idem hrať za Surgeho, ako ste v minulom videu videli, že som si dal dobré kombo, ako som zabil z toho bieleho, Gala s ním. Takže proste ja som god Surgeho. Poď, ja idem pre tú hornú. Poď. Jo, u mňa je bele. To som si vypala o nezvyku. To je Mandy. No, Mandy dead. Poď na sú... No, tak pekne. Utíkaj. On mi dal za 2000. Ja... Toto bola taká divná hra. Dáme ešte. Inak. Spravíme možno tieto questy, tak to asi nie. Takže, ľudia. Čo povieme? Inak, ako sa máte, napíšte do komentov. A lajkujte, odoberajte, zdieľajte a dajte zvonček. Idem si dať teraz ten sprej. Kde si mám dať sprej? Sprej tam. Ty si môžeš kúpiť. No, chceš. A ty máš vlastne ešte... Čo? Ak sa to volá... Už máš toho makaron, Niko? Nie, ja ho nechcem. Prečo nechceš? Alebo ja idem hrať toho od Goša. Ľudia, konečne, možno... Môžeme to hrať aj vo skrini, aby sme mali rýchlejšie. Tu Hypercharge. Aj s Nikom. A výborne, sú tu dvaja spajkovia. A neviem, na čo chce Niko dávať to. Hypercharge. Niko, na čo chce? Niko chce dávať Hypercharge na Jackinu, takže... Pôjdem Jackie, Bull, Rosa. Počuli si, ako pôjde. Bacha, Niko. A hej, taký blbej. Jackie dal Zenith. Ja som ovládol Henka. A ja som ovládol Spajka. Ježiši. Oskakujem. Mám 90 HP. Ľudia, jaké kombo, ty kokos. Proste, Godplay. Ty kokos, ty si ho netrafil s tou útou. No lebo ja som ho skoro zabil. Nevadí, Niko, nevadí. Oni chápu, prečo má Edgo sa nemáš zabiť. Ja nemám na ňu ani gír, lebo na ňu nemám proste. Chceš to pochopiť? No viem, on takže skoro nedá hrať, že zabiť. To by sa nedalo, to viem ja vedia všetci. Borí ma! Nie, daj si neviem. Povedaj sa chcem. Koho si chcel, aby som si dal? Ja neviem, koho chceš. Možno Jackie som si mal dať. Prečo? Lebo. Tak ako chceš, no. Mohol si dať Jackie, lebo vtedy, keď sme mali Jackie a Edgara, tak sme vyhrali. Je to tam? Áno. Ľudia, pozrite si, dajte like, odber a zvonček a pozrite si minulé videá. Pirlagas. Na tých radšej nejdem. Zachovám tu na. Určite ma nikto nevie. A kapel je dobré huba. No ja viem. Aha, tam je si na tiež.
Akože ona zabila toho Pírla. Ona zabila Tika. Aha. Showdown ľudia. Vidíte, aké my sme najlepšie duo proste. Máš ho? Nice. Poď ešte tu jednu Jackie. Na čo si čakal pri mne? Ja neviem. To bude. Neviem. Ja nie som taký blbec, aby som neskočil do onej. Do strely. Chápete? Aký je Niko múdry? Určite. Inak ľudia, dneska si dáme ďalšiu star dropu. Niko. A ja si dám. Ešte 2 výhry. Ľudia, počkajte chvíľku. Ľudia, pardon, len Lukáš niekam odišiel ešte na chvíľu. Takže za chvíľu je tu a ideme ďalšiu hru. Lukášovi treba 2 výhry, aj mne 2 výhry a ideme ďalšiu star dropu. Takže Lukáš je už tu. Už som tu, ľudia. Ideme už do hry, ľudia. Takže sorry, možno sa vám to bude sekať, neviem čo máme s tým internetom. U mňa koutík, Niko. Internet máme úplne v pohode, len on má Marďa. Mám 19 HP. No tak už nemám. Nechod nikde. Už majú 0 HP. Tam je Bubblegum Bibi. Kempy, Niko, kempy. Bubblegum Bibi. Tu istý, čo máme. Hej. Aj Niko má inak, kebyže chcete vedieť, Bubblegum Bibi. Poďme na Leona. Nie, nemám Áno. ultu. On má ulti, ale... Kamo, ten Leon, ak si ma nevšimol, tak je to somár. Ja idem na toho Mortisa, či? Ty vole. Keby si tak Ten Mortis o mne nevedel. Niko tu robí také šaškoviny sprosté. Nechápem, čo mu je. A showdown, ľudia, showdown. Tak ale každý človek musí byť dneska prehajpovaný na Silvester. No, ale dneska není Silvester. Určite. Určite. Takže ľudia, ešte jedna výhra, ľudia. A ja a máme star dropu obidvaja. A potom vám poviem, čo padlo Nikovi z tej star dropy. Už ideme zase do hry. A teraz býva Legendary Star Drop. Čak. Alebo tebe ten. Sorry ľudia, zase sa nám to seklo, ľudia. Sorry. Takže, sorry. Ani to len bol taký menšistý. No, Nesekalo. Kebyže vám povie, že sa to seklo, neseklo sa to, ale proste on len hovorí, že sa to seklo, lebo sa mu nechce hovoriť, že sa nám to, že proste bol menší strých. Ten 8-bit je blbec. Poď na 8-bita toho blbca. A videl si ten dodge? ty vole. Normálne, Niko, najlepší dodge. Jak o mne vedela tá Ember? Strihla do kríkov. Help me, ľudia. No ľudia ti dobre pomôžu. Nie. Daj, Niko, daj si Ember. Ale tak ti... Ak si má dať Niko Ember, dajte like. Ale musíš si ju dať, Niko. Prečo? Lebo. What the hell? Kam, ale videl si, ja to som tam mal 0 zo 60, ja som tam mal 0, chápeš? Víš, že teraz by sa mi zapol Battle Pass. Think about... Ok, nepúšuj ich. Ale to sú... ne.
Áno. Áno, keď mi ty nepomôžeš, On má hypercharge, ten Fang. Ten Fang mal hypercharge. Takže ľudia, zase bol menší strich. Musíme za ten jeden deň už konečne. Napodnikol som tryhardiť ľudia, hej? Ľudia! Ľudia, ideme vyhrať. Presne tak. Niko nie. Musíme byť pri sebe. Ľudia, zase bol menší strich, lebo mali menšie problémy. Takže tak. Takže som ho predbehol. Má tak veľa. Počkaj, ja si dám si 8-bita ľudia. Veď, ty si tu? Ľudia. Mne sa to Lukáš nesykla, Niko hrá proste. Vôžte, no, konečne. What the hell? Ľudia. No. Ideme tryhard. Ľudia, budeme mať star dropu. Vidíš? Mám to plné. Ľudia, aspoň máme star dropu, ideme otvárať. Ja prvníko, hej? Takže. Inak kebyže počujete také výstrely, je to preto, lebo tu pália už rakety. Super. Nepadlo super. Niko má mytik. Niko má mytik. Spadlo mu 200 power. Vážne. Ale proste mytik mu padne star dropa. No, A Daniška by to bolo všetko. Čusajík. Kámo, mne padne mytik. O 100